moja pekná. A dáme fertu. Počkajte, kvíľočku, doma dobré oči, dajte mi to. Dávaš, dobre, dobre, výborné. Kaž, dobre. Novina posmech
nek si kupi volake pekne, a do mošte, do tevo klobočika prispejte evričkom doma, troma dovce aj stoma. Ne, a so také drahšej krajiny. Nech tu mladí majú volaky začátek, čo? Takže dosť s nevestičkou a ze ženíkom tancovať, nech pekne do klobúčika aj vola, čo musí dať. Poprosila by som družicu, ktorú si mala družicu. Ktorá by došla vybírať do toho venčeka? Nech sa páči, do kruhu. Kde je tá mladá družica? Kde je ten širák s tými penázy? Kde je ten klobúčik, je tá mladá? Aj kde sa zvyšil? Kde je? Kde je ten širák? Ktorá to mala? Ktorá to mala? Ja to mám vykladku. Tento, vy si... To pekne. Vy si pepe? Kam to dešla? Vytraste, vytraste. Počkaj, ešte za širákom. Ešte jedno, čo si... Len pozrite, za širákom aj zavaši. Všetko je to vytraste. Všetko je to vytraste. Nerábi, nerábi. Človeče, tu sú aj obálky, oči, oplacilo sa. Oplacilo sa. A takto. Mladá nevestička, keď chceš penášky mať, musíš ženicha tri razy božkať. No, dýle sa. Za ucho. Počúvaj, aj za ucho môžeš. Aj za ucho, aj na krk, zelej chceš. Nech sa páči. Zaslúžim si. My si môžete počúvať, my tu ešte ostanete. Ale voláko sa mu to ľúbi. Ešte raz. Počkaj ešte raz, ja ti to sa buco ľúbie. No, paráda. Milí mladomanželia, keď ste pred oltárom stáli, pred Pánom Bohom ste si lásku, vernosť navzájom sľubovali. Pred Neho predstúpte aj vtedy, keď budete v žiali. Boh je láska nekonečná, On manželstvá chráni. Len tomu nepomôže, kdo mu v tom sám bráni. Folklórna skupina Modrančanka vám do nového života praje len a len všetko najlepšie. Milujte sa navzájom. Ďakujeme.